Podľa čoho si vyberáte obuv? Obuv? Či podľa krásy, alebo podľa funkčnosti? No, obuv si vyberám podľa toho, podľa farby, aká sa mi hodí, a hlavne podľa toho, ako je pohodlná pre moje nohy. Väčšinou si kupujem takú, že koženú obuv, a aby mala nejaké ortopedické, ja neviem, vložky v sebe, alebo také. Lebo teraz je také moderné, že barfu, to je ako, simuluje to chvôdzu na boso. Viete si predstaviť také topánky skoro úplne tenučkou podrážkou? No, ja som to videla osobne, keď som čakala na zastávke v Žiari. Videla som takého bežca, išiel v tomto, takže som sa tak, ma to zaskočilo, lebo predsa už asfalt je teplý a kamienky a jedno s druhým. Ale pamätám si z môjho detstva, že my sme chodievali, rodičia naši mali hospodárstvo, tak sme chodili aj po strnisku bosými nohami, aj po ceste hlinitej bosými nohami, aj zemiaky, keď sme kopávali a bolo teplo, takže tá hlina bola taká príjemná, hrejva, takže sme tam strávili hodiny bosými nohami. Takže videla som to, neviem, či by som si to vedela predstaviť, lebo už tie moje nohy predsa majú svoj vek a sú také citlivejšie, ale neviem, no tak... Áno, je to pravda, že vlastne ono sa to vracia k tomu, ako k tej bosej chôdzi. Je to liečivé, to viem. Áno, takže... A na boso chodíte v lete, v záhradke? Chodím ale tak po trávniku, keď je taký pampuškovitý, že taký nízky a taký... Taký príjemný. Taký huňatý, príjemný, tak chodím. Ale málo. Priznám sa, málo. Podľa čoho si vyberáte obuv? Tak musí sa cítiť človek v nej pohodlne, aby keď sa dá proste na nohu obuje to, tak musí to byť proste, že mu sadne a je to. Čiže chodíte si kupovať topánky do obchodu, nie z internetu objednávať? Nie. To by mi musela dcera. Ja nie som internetový. Čiže ešte ste takéto topánky z internetu nemali? Nie. A poznáte také, že barfu dobu sa to volá, že chôdza na boso? Už ste to skúšali niekedy? No po primori, po piesku, tak vtedy len... Áno, a to sú teraz aj také topánky. Vedeli by ste si predstaviť nosiť také topánky, že by ste cítili tie kamienky? Že by mali takú tenkú podrážku a také by boli voľné, pohodlné, ako keby ste boli bosí? No to asi, to by muselo byť len box topánky a na boso spodok, že to by bolo proste tie topánky asi zbytočne. Sú také topánky, teraz sa to tak akože tak vo veľkom... Nasypem si piesok do topánky a budem mať ono ten... No. A keď už si teda vyberáte topánky, tak teda asi podľa funkčnosti aj podľa výzoru. Týchto pánok máte nejaký taký obľúbený vkus alebo obľúbenú značku, nemusíte ju menovať, ale že či máte také niečo, čo stále si kupujete dokola? Nemám nič také. Kroxy, to je moje na leto, do Kroxov a môžeme chodiť. No. Podľa čoho si vyberáte obu? Podľa čoho? No poviem, že musí byť taká kvalitná, dosť musí byť tá podrážka taká hrubšia, lebo keď vlastne je tenká, tak to nie je, Boh vie čo, bolia z toho nohy, to už mám odskúšané. No teraz je to práve také moderné, to sa volá, že barfoot a je to akože na boso. To vôbec nemám rád takéto panky, ja mám rád také turistické, také vždy hrubšou podrážkou, vždy, je to... Čiže funkcia je asi to prvé a potom aj možno nejaký dizajn, alebo vyberáte si podľa farby, výzoru? Hej, podľa také športovejšie vždycky, také no, väčšinou... Veľa turistikujeme, takže väčšinou také športové aj všetko ostatné. Nemusíte menovať konkrétne, ale máte také napríklad už overené značky, ktoré si kupujete stále? Ani nie, tak viac menej, ktoré sa mi páčia a sedia mi dobre na nohu, tak. A chodíte si teda asi do kamenných prevádzok kupovať topánky? Áno. A neobjednávate nikdy? Nie, najlepšie je to vyskúšať. Vyskúšať si najlepšie, lebo tak tá noha to musí sedieť v tej topánke a podľa toho to... treba aj kúpiť. Čiže podľa nejakého strihu, hej, čísla. A takto vyberáte aj deťom to panočky, že aby si oni vyskúšali? Áno. Chcú si skúšať? No, musia. Hej, vyberáme to určite a tak akože tiež to najlepšie, keď si to vyskúša, lebo tie detičky majú veľký prehlavok, menší prehlavok a najlepšie, či to tlačí, či nie, takže im rastie rýchlo noha, tak to tam treba im vždy. A napríklad neriešite také s deťmi, že im sa páči niečo iné, vy im chcete druhé. Viete sa dohodnúť s tými deťmi na týchto pánkach, aby teda aj deti boli spokojné, aj vy podľa kvality a tej funkcie? Ale áno, určite. No toto vždycky manželka vyberá s nimi, ale akože hej. Podľa čoho si vyberáte topánky? Podľa čoho si vyberám topánky?
podľa víza, akože podľa toho, ako vyzerajú, alebo skôr, aby boli funkčné? No, ja si moc nekupujem oblečenie, že skôr akože z druhej ruky, alebo tak, lebo, neviem, je to lepšie pre planetu, tak, takže, ale asi podľa toho, že ako vyzerajú a... Lebo napríklad teraz sú také rôzne typy topánok, že barefoot, alebo nejaké, možno aj také zase pevná obuv, čo vám viacej vyhovuje? Tak aby to bolo pohodlné hlavne. Skúšali ste niekedy napríklad aj tie barefootové topánky? Nie, to som neskúšala. A viete, ako vyzerajú? Že ak, alebo aké by mali mať tie proporcie? Viem, ako vyzerajú. Páčia sa vám? Nie. Hej. Dobre, a nosíte aj podpätky napríklad? No, niekedy. Je to pohodlné pre vás? Nie. Vždycky nejaké prezúky asi so sebou. Podľa čoho si vyberáte topánky? Či sú ľahké, dobré. A máte aj nejaký špeciálny tvar? Teraz je také moderné, že barfut sa to volá, že široké. Na nohách také dobré, šikovné. Takže aby vám bolo pohodlne hlavne asi? No, pohodlné mi je v nich. Paráda. A máte aj nejaký taký štýl obuvy, ktorý rada nosíte? Že či treba z tenisky alebo nejaké mokasíny? Nosím mu tie kapce teplie a v lete sandále a tak. No. A tenisky asi športové? Tak, a tenisky. A ešte si doprajete aj opätoček niekedy? Čoho? Opätky či nosíte ešte? Nie, nenosím. Ani ste nenosili? Nosila, keď som bola mladá, nosila a teraz som to dala pod kontajner, na ksi veľa kdo väzne. Že ste triedili na jar? No, áno. Dobre, a kde si, alebo nie, že nemyslím v ktorom obchode, ale kupujete si rada topánky, takže si ich idete priamo vyskúšať? Teraz dcera nosí, už ja nechodím nikde kupovať. Tu už obuvu nemáme a do Žarnovici už nechodím. A objednávate si aj z internetu niekedy topánky? Čo, či? Z internetu, či si objednávať? Nie. A keď vám teda dcera donesie, vždycky vám sadnú dobre? Sadnú, ona vie, aké mi má kúpiť. Čiže nie, že treba znetlačia nikdy? Nie, paráda. Výborne, tak to máte pekne vyriešené, že máte takýto zdroj. No. A i vie podľa vkusu sa trafiť, áno? Áno, áno. Alebo pozeráte treba z niekedy vám ukáže, že takéto by som ti mamka kúpila a ide potom tie kúpiť, alebo prekvapenie to je vždycky? Prekvapenie, no. Super.